Čaute, ahojte banda, vítajte pri dnešnom videu, kde si ukážeme taký ľahší upgrade repliky Freya od Delta Armory generácia 2 full CNC upgrade, alebo ako to tam označujú. Ukážeme si, v akom stave replika prišla, a čo si majiteľ želá, aby tá replika dokázala, a trošku si vlastne pozrieme, ako Delta Armory vylepšila túto populárnu platformu v druhej generácii. Takže, poďme na to. Takže ako ste mohli vidieť, replika má v nahopovanom stave na 28 okolo 1,4 Joule, čo je úplne normálne a korešponduje aj s parametrami výrobca. Avšak, ak tam dáme 36 a nahopujeme, tak výkon rapidne klesne k úrovni 1 Joule. Čo je opäť veľmi normálne pri týchto základných AEGčkách, pretože nie sú stavané na ťažké BBčka. Na to, aby sme vedeli efektívne hopovať a pľuť ťažké BBčka, sme si tu pripravili menší upgrade v podobe konkávnej hopgumy, novej vnútornej hlavni, hop-up komory od Maxu a silnejšie pružiny SHS M120, pretože chceme sa priblížiť ku limitu 1,9 Joule s 0,36. Takže toto je cieľ, kam sa chceme dostať, a teraz sa pozrieme, ako táto Freya vyzerá z krabice. Bolo v nej vyplutých cca 500-600 BBčiek, čiže v takým zdravom zábehu je už táto replika, by som povedal. Tak poďme sa pozrieť na to, ako to vyzerá. Samotná replika v tejto druhej generácii podľa všetkého, čo som zatiaľ videl, neprešla, dá sa povedať, žiadnymi zmenami. Z vonkajšej strany stále dostanete veľmi kvalitné telo, full metal, je to nejaký buď hliník alebo nejaká zmeska, ale je to celkom bytelné a verím, že to vydrží nejaký ten abuse na ihrisku. Vo vnútri by sa mali nachádzať full CNC diely, čiže kolesa, CNC hlava, piestu CNC hlava, valca, tryska s tesnením, trošku lepší motúrek a hlavne Eagle procesorovka, čo je celkom dobrý deal za tie prachy, ktoré si Delta Armory pýta za tento model. Takže poďme sa pozrieť aj dovnútra. Keď si vlastne tu pozrieme, tak je tu krásny warranty seal, ešte nepoškodený, ale to tak dlho neostane. Takže poďme na to. Ako býva, tieto Freya majú dosť natesno tento trn, takže trošku si pomôžem. A few minutes later. Takže mrška jedna. Dostali sme to vonku. Tieto Freje ináč majú strašne nepríjemne tesný predný pin, ale všetko sa dá vyriešiť. Dobre. Takže tento detail, ak máte problém dostať sa vonku, tak... Tento je taký malý detailík a je to vlastne záchyt záveru. Čiže treba vyťahnuť červíka a potom už sa vám to podarí stadiaľ to dostať. Takže takto jednoducho to vypadne. Takže apery, myslím, že sa nebude konať žiadne prekvapenie. Nie, je tu klasická 603 deltácká hlaveň, ktorá je v celkom dobrom stave už z krabice. Klasická rotačná komara a klasický pobánkový typ gumy, takže to ostalo nezmenené. Ideme dál.
dávajte bacha, to bude čo otvára, je tu vlastne aj pružinka, ktorá vie vyskočiť, čiže bacha na vec. No máme krásny záťažový motor, ktorý má fakt silné magnety. To bude ťahať silnejšie pružiny úplne bez problémov. No, tu na z tejto strany, keď si rozoberiete telo, tak treba si dať pozor v tomto záchyte záveru. Je tu na dole ukrytá pružinka, takže keď si rozoberáte mechač, dávajte bacha, aby to nikde nevyletelo. Teraz by sa nám to nemalo nikde stratiť, ale keď vyberieme mechabox, tak môže vám dať táto pružinka bye bye a môžete ju hľadať na konci sveta. Takže, v čom sa líši druhá generácia proti prvej? Prvé, čo si hneď môžem všimnúť, sú klzné ložiská miesto guličkových, čiže tam sa Delta rozhodla ísť radšej do klzných. Možno to bola tá náhoda, že v predchádzajúcej Frey som našiel rozbité guličkové ložisko hneď z krabice, takže za toto je to lepšie, než čo to bolo. Máme tu na procesorovku 4-pätinový približne valec, čo korešponduje s dĺžkou hlavne, to je výborné, tryska. A pozrieme si. Dobre, motorové koleso má minimálnu voľu, piestové takisto. A sektor vyzerá, veď je to lepšejšie. Že by prvá Delta z krabice, ktorá by mala celkom fajn vypodloženie. Som zvedavý, keď to otvorím. Dobre, poďme na to. Pozrime sa na to. Jo, naozaj sa jedná o full CNC upgraded
deltu, takže ako som spomínal, hneď z krabice prvé som si všimol, že nie sú tu guličkové ložiska, ale sú tu iba klzné ložiska. Čo sa týka maziva, tak je to taký štandard deltácky, klasický. Môžete si tu všimnúť, že je tu požehnanie toho maziva, čiže to sa vyčistí, to nie je problém, ale celkovo to nevyzerá vôbec zle. Káble nevyzerajú byť nejako zžuté, ani tu nevidím nejaké známky, že by sa niečo o niečo šúchalo. Čiže velice dobré. OK, poďme sa pozrieť na vzduchárinu. Vzduchárina je klasicky, ako bolo pri Alpha Full Upgraded, čiže máte tu na polymerový piest s full oceľovým rekom, flat-hlavá valca s krásnymi veľkými dierami, taká štandardná dopadovka, zostáva celkom tesní, by som povedal, ale na to sa ešte mrkneme. Tryska s jedným tesnením. Pri predchádzajúcej delte Alfe Full Upgraded som mal skúsenosť, že tento O-ring bol príliš rozťahaný a bol doslova väčší ako priemer nosa, takže to vôbec netesnilo, ale tu nás sa pozrieme, ako to celé tesní. Urobíte to, že miesto zapchatej trysky zoberiete vašu hlaveň s hĺbkomorou, založíte ju tam, upcháte hlaveň a zopakujete. Môžete vidieť, že je to tiež celkom fajn. Čiže takýmto spôsobom si viete parádne otestovať, ako vám vaša vzduchárina v AEGčku tesní. Tu je to na jednotku, čiže iba si to prečistíme, skontrolujeme vypodloženie a nahodíme upgradey. Tak, vidíme sa.